Už o pár týždňov sa na Slovensku otvoria volebné miestnosti a začne dôležitá voľba hlavy nášho štátu. S našou kamerou sme zisťovali podrobnosti, ako by to malo celé prebiehať. Tu sú. Nové mesto nad Váhom a spolu s ním aj celé Slovensko čaká už o pár týždňov dôležitá voľba, ktorá bude doslova kľúčová pre ďalšie smerovanie nášho štátu. Najbližšie nás čakajú voľby prezidenta Slovenskej republiky, ktorých prvé kolo sa bude konať 16. marca a prípadne druhé kolo 30. marca tohto roku. Voľby sa konajú teda v sobotu a začiatok je o 7. hodine a trvajú do 22. hodiny. Právo voliť v prezidentských voľbách má každý občan Slovenskej republiky, ktorý najneskôr v deň konania volieb dovrší 18 rokov veku. Voliť sa bude v mieste svojho trvalého bydliska, ale počíta sa aj s alternatívou, že občan sa v deň voľby v mieste bydliska nebude nachádzať. V tom prípade tak môžu požiadať obec o vydanie tzv. Hlasovacieho preukazu. A toto vydanie hlasovacieho preukazu ich samozrejme oprávňuje voliť aj v iných okrskoch na celom Slovensku. Veľmi dôležitá časť voľby je správny spôsob vyplnenia volebného lístka. Preto je veľmi potrebné si ujasniť, čo všetko k voľbe potrebujeme a ako správne vyplniť hlasovací dokument, aby mohol byť právoplatne uznaný. Voľba prebieha tak, že samozrejme občan po príchode do volebnej miestnosti sa preukáže svoju totožnosť občianským preukazom. Okrskové komisie zakružkujú jeho poradové číslo v zozname voličov, dostane prázdnu obálku a hlasovací lístok, na ktorom budú uvedené mená kandidátov. Toto prevzatie podpíše, alebo prevzatie týchto obálky a hlasovacieho lístku potvrdí svojím podpisom v zozname voličov. Potom sa odoberie za priestor na určený na úpravu hlasovacieho lístka, kde zakružkuje teda najviac je toho jedného kandidáta, ktorého si vyberie a potom samozrejme tento hlasovací lístok hodí do obálky a tú obálku hodí do urny. Slovensko teda čaká veľká zmena. Prezidentskí kandidáti tohoto obdobia majú naozaj v rukách osud našeho národa, pretože už nie je tajomstvom, že ide naozaj do tuhého. Pevne veríme, že k voľbám príde svojich kandidátov podporiť čo najviac občanov a nezabudnite, neísť voliť je tiež voľba. Voľba stratiť hlas. Radovan Masár, Televízia Pohoda.